Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako hromadne prečíslovať doklady. Prečíslovanie dokladov vykonáte vo voľbe Servisné úlohy, Hromadné prečíslovanie dokladov. V okne kliknite na tlačidlo s dvomi bodkami. Dostali ste sa do zoznamu číselných radov. Cez pero vstúpte do toho číselného radu, ktorý chcete prečíslovať. Na záložke časti okruhu vstúpte do časti číslo sekvencia a v poličku hodnota napíšte 0 alebo číslo o jedno menšie ako to, ktorým chcete začínať. Čas zapíšte, okruh zapíšte. Okruh vyberte kliknutím na riadok okruhu. Do okna pre hromadné prečíslovanie dokladov sa načítali doklady daného okruhu. Zoraďte ich. Systém bude prečíslovať podľa zoradenia v tabuľke. Ak máte doklady zoradené, kliknite na tlačidlo OK. Áno. Ak prečíslovanie dobehlo a doklady majú požadované zoradenie, odíďte z okna buď cez tlačidlo zrušiť, späť, výber modulu. To je jedno, len druhýkrát neklikajte na tlačidlo OK, pretože systém by nanovo začal prečíslovanie, ale tentokrát so zlým začiatočným číslom. Bližšie informácie o hromadnom prečíslovaní dokladov nájdete v príručke.